Dobrý deň, milí žiaci. Vítam vás na našej ďalšej hodine dejepisu pre 5. ročník. Moje meno je Kristýna Kevenská, som učiteľkou dejepisu na základnej škole Jána Čajaka v Petrovci. Dnes sa budeme venovať rímskej kultúre, ktorá prišla na rad po tých všetkých však politických udalostiach, ktoré sme sa učili na minulých 3 hodinách. Do tej kultúre života patrí samozrejme aj každodenný život ľudí. Základom rímskej spoločnosti bola rodina. Po latinsky familia. Čak poznáte to slovo, aj dnes ho používame. V dome žili spolu otec, dospelí synovia s rodinami a klienti. Klienti boli ľudia, ktorí si prenajímali izbu v dome jednej rodine, ale aj oni potom niesli priezvisko tej rodine. Na čele rímskej rodine bol pater familias. Pater znamená otec, čiže otec rodiny. Mal veľkú autoritu a právo života a smrti členov svojej rodiny. Bohaté rodiny žili v domoch, ktoré si zdobili freskami. Čo sú fresky? Fresky sú maľby, ktoré sa maľujú na sviežu omietku. Boli veľmi príznačné pre rímsku kultúru. Takmer v každom rímskom meste, rímskom bohačom dome tie fresky existovali. Podlahy si zdobili mozaikami. Čo sú mozaiky? No, mozaiky sú obrazy, ktoré skladáme z kamienkov alebo dnes z farebných kachličiek. Ústredná časť domu bola otvorená. V tej ústrednej časti existoval alebo bazén, alebo nejaká fontána. Aby sa umelecky pozdvihli, tak v tých svojich ústredných častiach mali sochy umelecké, ktoré predstavovali alebo bohov, alebo hlavne najčastejšie bohov. Pre samotné mesto Rím boli príznačné insuly. Insuly boli budovy s 3 až 5 poschodiami, v ktorých žili chudobnejší občania. V tej prízemnej časti väčšinou boli obchody, remeselné dielne a na poschodiach potom žili tí obchodníci a remeselníci. V rímskej spoločnosti sa veľmi často organizovali hostiny, na ktorých na dobrú náladu hrali hudobníci, tancovalo sa, aj recitovalo. Tu na tejto kresbe máme znázornený odev, ktorý nosili Rímania. Hlavne to bola tunika, cez ktorú si prehodili togu. Ženy si napríklad tú zásteru pripínali fibulou. To bola jedna ihla. Aj dnes sú nám zachované. V múzeách môžete vidieť veľmi krásne fibuly. Najviac sa Rímania zaoberali spoločenskými vedami. Aj najdôležitejšie pre nich boli história a právo. Vieme, že sa dnes to rímske právo ešte stále vyučuje na právnických fakultách a že vlastne naše dnešné právo má základ v tom rímskom. Najväčší historici rímskej doby boli Titus Livius, súčasník Augusta, ktorý napísal dielo od založenia mesta, po latinsky ab urbe condita, a Tacitus, ktorý mal jeden výrok, ktorého sa držal a ktorý my dnes tiež používame,
sine ira et studio. Bez hnjevu a zaujatosti vo výskumoch. Jeho najznamejšie diela sú dejiny a letopisy. V Ríme bolo veľmi ctené a dôležité rečníctvo. Čiže umenie hovoriť, umenie vyjadrovania sa, ktoré samozrejme najviac pestovali rímski senátori. Najznámejším rímskym rečníkom bol Cicero. Cicero nemal šťastný osud, jeho život sa skončil vlastne vraždou. Po proskripciách, ktoré organizoval Oktavián po vražde Julia Cézara, Ciceronovo telo bolo rozkúskované aj vystavené na fórume. Samozrejme, že do kultúry patrí jazyk. Rímania používali latinský jazyk, svoje písmo latinku prebrali od Grékov a prispôsobili latinskému jazyku. A vlastne sme tú latinku prebrali aj my od tých samotných Rímanov. Rímske čísla tiež dnes používame pre ako poradové čísla. Augustovo obdobie, ak sa pamätáte, na minulé hodine sme sa učili o Oktaviánovi Augustovi, bolo nazývané zlatou dobou rímskej literatúre, kedy žili slávni báslici, Vergilius, ktorý napísal Eneidu. Vergílie sa prizrel na Homera. Pamätáte sa na Homera? Toho slepého gréckého básnika, ktorý napísal Iliádu a Odiseju, vlastne ktorý opísal Trojskú vojnu. No na ňo sa prizrel rímsky básnik Vergilius a napísal Eneidu. Eneida je vlastne báseň o tom trojskom hrdinovi. A pripomeňte si, že od Eneja mali prameniť aj Romulus a Remus, zakladatelia starovekého Rímu. Ale keďže Vergílie žil v augustovom období a vlastne mal zveličovať a oslavovať Augustov život, tak vlastne on aj Augusta zaradil do tých potomkov Eneja, slávneho trojského hrdinu. Okrem Vergília ešte slávni rímski básnici boli Horácius a Ovidius. Rímske umenie sa vyvíjalo pod vplyvom gréckého a etruského umenia. Ale bolo napríklad pokročilejšie aj v maliarstve, sochárstve, aj v architektúre. Rímske mestá boli budované podľa prísne stanoveného plánu. Zvyčajne mali štvorcovitý tvar, ktorý pod pravým uhlom pretínali dve hlavné ulice. Mesto malo hradby, štyri hlavné brány a fórum, stredisko náboženského, ekonomického a politického života. Rímske mestá mali samozrejme vodovody. Ak sa pamätáte, Oktavián August obnovil rímsky vodovod. Veľmi dôležité pre rímske obyvateľstvo, obyvateľov Rímu, celého Rímu, lebo aj vo všetkých provinciách Rímania stávali termy. Termy sú kúpele, ktoré boli verejné a v ktorých sa vlastne tí rímski občania aj schádzali, aby sa pozhovárali, aby sa poradili, samozrejme, aby udržiavali hygienu, ktorá bola veľmi dôležitá pre nich v staroveku. Termy mali niekoľko bazénov so studenou vodou, frigidáriumy, aj s teplou vodou, kaldáriumy.
takmer na celej na celom území Európy dnes máme zachované pozostatky rímskych teriem. A v Anglicku až máme jedno mesto, ktoré nosí meno Bath. A vlastne to znamená však kúpeľňa, kúpať sa. A sú tam pozostatky veľmi pekných rímskych kúpeľov, termov. Čo ešte stávali Rímania? Stávali divadlá, chrámy všetkým svojim bohom, sochy významným osobnostiam a bohom, víťazné oblúky. Víťazné oblúky sa stávali pre veľké víťazstva na počesť ich aj tých víťazstiev, aj samotných vojvodcov. Aj na rímskom fórume máme víťazné oblúky, vlastne triumfálne brány. Augustov priateľ vojvodca Marko Agrippa dal postaviť najväčší rímsky chrám venovaný všetkým bohom, Panteón. Panteón v tom prvom storočí zažije aj jeden požiar, neskôr ho budú obnovovať. On bol najprv venovaný trom bohom rímskym, Jupiterovi, Venuši aj Marsovi, ale neskôr bude venovaný všetkým bohom. Vlastne samotné slovo Panteón znamená všetci bohovia. Dnes sú v Panteóne pochovaní významní ľudia, ako čo bol napríklad taliansky kráľ Vittorio Emanuel, alebo aj samotný renesančný maliar Rafael. A dnes je veľkou historickou pamiatkou v meste Rím. Navštevujú ho denne však tisícky turistov. Pre neho je napríklad príznačná tá okrúhla kupola, ktorá je v strede otvorená. Prvýkrát sa ľudstvu podarilo vystavať taký chrám. Pre rímsku kultúru bol príznačný aj výrok: v zdravom tele zdravý duch, do ktorého aj dnes veríme. V tom duchu tohto výroku sa stávali termy, siene pre gymnastiku a knižnice. Veľkou časťou rímskej kultúry bolo rímske náboženstvo. Ono bolo rozvinuté pod vplyvom etruského a gréckého náboženstva. Rímania prijímali bohov iných národov a dávali im latinské mená. Nech vidíme teraz, ktoré sú to pandány gréckym bohom v rímskej kultúre. Najvyšší boh u Rímanov bol Jupiter. Samozrejme, ako aj dnes planéta slnečnej sústavy. Jupiter bol bohom bleskov a hromov a vládca všetkých bohov a ľudí. Jeho manželka bola Junóna, bola pantrónkou manželstva a vydaných žien. Veľmi dôležitým božstvom bola Minerva, bohyňa múdrosti, ktorá bdela nad žiakmi a remeselníkmi. Neptún bol boh, panovník morí a patrón námorného obchodu. Boh vojny samozrejme bol Mars a on bol aj boh roľníctva a dobytkárstva. Venuša bola bohyňou krásy a lásky a Diana bohyňa mesiaca a ochrankyňa divých zverí. Vulkán, ktorého meno dnes použijeme však pre sopky, bol bohom ohňa a s tým spätej bol bohom aj kováčov. Posledná bohyňa, ktorú dnes spomenieme, je Cerera. Cerera bola bohyňa plodnosti
a bdela nad zrelým obilím a inými plodmi. Dnes používame jedno slovo, ktoré vyplýva zo slova cerea, ale je to slovo cereálie. Však ráno raňajkujete cereálie. Sú to vlastne obilniny. Dobre. Máme tu vedľa seba znázornených rímskych a gréckych bohov. Tak nech sa pozrieme. Zeus u Grékov je Jupiter u Rimanov. Héra u Grékov je Junóna u Rimanov. Grécka Aténa je rímska Minerva. Grécky Ares je rímsky Mars. Grécky boh Hefest je rímsky boh Vulkán. Grécky boh Hád je rímsky boh Pluton. Grécky boh Poseidon je rímsky boh Neptún a grécka bohyňa Afrodita je rímska bohyňa Venuša. Okrem týchto bohov rímskeho panteónu, Rímania ešte verili aj v domácich bohov Lari, ktorí boli ochrancami domácnosti, a Peny, ochrancov stravy a blahobytu domácnosti. Zbožňovali svojich predkov, mŕtvych spaľovali a úrny s popolom sa strážili v domácom chráme. Tu máme také znázornené kresby vlastne úrny aj rímskeho domového chrámu. Ak sa pamätáte z prvej lekcie, veľmi dôležité pre Rimanov bolo veštenie. To veštenie prebrali od Etruskov. Z čoho veštili? Veľmi bolo to zaujímavé, ak sa pamätáte. Veštili z vnútornosti zvierat. Aj z čoho ešte? Pokúste sa spamätať. A správne, z letu vtákov. V prvom storočí nášho letopočtu sa na území Rímskej ríše objaví kresťanstvo. Počas panovania Augustovho nástupcu císara Tiberia medzi Židmi v rímskej provincii Judei sa objavilo nové monoteistické náboženstvo kresťanstvo. Dostalo meno podľa zakladateľa Ježiša Krista. Ježiš Kristus hlásal existenciu iba jedného Boha, stvoriteľa človeka a všetkého na zemi, ktorý poslal jeho, aby pomohol ľuďom vymaniť sa z hriechov. Toto sa diametrálne rozlišovalo od toho, v čo verili dovtedy Rímania. A veľmi dlho bude potrebné Rímanom, 4 storočia im budú potrebné, aby kresťanstvo prijali ako jediné náboženstvo. Na minulej hodine sme sa naučili o tom, kedy kresťanov prestali prenasledovať. Bolo to počas Konštantína Veľkého, keď on vyniesol milánsky edikt v roku 313 nášho letopočtu. Ale napríklad veľmi krátko pred Konštantínom, počas panovania cisára Diokleciána, kresťanov najviac prenasledovali. Kresťania sa vtedy ukrývali v katakombách, kde iba tam v tajnosti mohli vyznávať svoje náboženstvo. Čo najviac znepokojilo rímsku správu, bolo kresťanské učenie, že všetci ľudia, dávajte pozor, sú rovnakí pred Bohom, bez ohľadu na pôvod a postavenie v spoločnosti. Takéto učenie podrývalo základy cisárskej moci, ktorá bola postavená na nerovnosti a božskej prírode cisára.
Čiže císar v žiadnom prípade však nemohol byť vyrovnávaný so všetkými ostatnými občanmi svojho štátu. Pilát Pontský bol správcom provincie Judei, keď bol ukrižovaný Ježiš Kristus, ktorého vlastne potom po jeho smrti a vzkriesení tú vieru šírili apoštoli a zapísali ju do evanjelií. Svetou knihou kresťanstva samozrejme je Biblia. Symbolom raného kresťanstva bola ryba. Prečo práve ryba? Ryba označovala mlčanie, lebo prví kresťania museli tajne vyznávať svoje vierovýznanie. Rímski císari veľmi včas začali prenasledovať kresťanov. Napríklad císar Nerón, ktorý bol psychicky chorý, obvinil kresťanov pre požiar v Ríme, ktorý vlastne pravdepodobne on sám založil, lebo mu vadili niektoré budovy, ktoré boli na mieste, kde si on chcel vystavať svoj palác. Najsurovejšie ich prenasledoval, ako čo som už povedala, císar Dioklecián. On múčil, upaľoval, aj ukrižoval kresťanov. A tiež sme už povedali, že sa ukrývali v podzemných hrobkách, katakomboch. Po Milánskom edikte, tiež v 4. storočí, v roku 391 nášho letopočtu, císar Teodosius zatvoril všetky pohanské chrámy a kresťanstvo vyhlásil za štátne náboženstvo. Nakoniec sa pozrieme na jednu udalosť, ktorá ako bola tragická, tak ďakujúc nej vlastne nám je zachované jedno celé rímske mesto, nepoškodené, a ktoré vlastne ďakujúc tomu, že ho ten vulkán zahrabal, nebolo nad ním vykonávané, neboli žiadne zmeny počas tých 2000 rokov po súčasnosť. Je to mesto Pompeje, ktoré sa nachádzali v údolí sopky Vezú v blízkosti dnešného mesta, aj vtedy Neapola, na pobreží Tyrenského mora. Veľmi málo obyvateľov, iba niektorí vedci vedeli, že vlastne toto pohorie, tento breh je sopka. V roku 69 nášho letopočtu sa udialo veľké zemetrasenie. Také veľké, že vlastne bolo veľmi veľa budov zbúraných. A to bolo vlastne upozornenie, ibaže vtedy obyvatelia Pompejov nevedeli, že je to upozornenie, že Vezú sopka vybuchne. K výbuchu prišlo v roku 79 nášho letopočtu, erupcii, kedy na niekoľko dní vlastne bola tma a mesto zahrabalo 6 metrov sopečného popolu. Niektorí obyvatelia sa zachránili, takže utiekli, ale 20 000 ľudí zostalo zahrabaných pod sopečným popolom. Polovicou 19. storočia sa začnú archeologické vykopávky na mieste, kde existovali v minulosti Pompeje, a vlastne archeológovia objavia dutiny, do ktorých budú nalievať sadru. A po odstránení sopečného popolu sa vlastne odhalia tá sadra vlastne však vytvaruje polohy v tiel vtedajších obyvateľov Pompeji, v akej polohe zomreli.
Tu je napríklad na tejto fotografii je znázornené 13 členov jednej rodiny, ktorí zomreli v Pompejach. Okrem ľudí samozrejme, že pomreli aj zvieratá. To je jeden kvoň. Toto je ďalší človek, ktorý zomrel v Pompejach. A toto sú už krásne fresky, ktoré boli odhalené počas tých archeologických vykopávok a ktoré sú vlastne, vidíte, ako krásne zachované. Ďakujem. Ešte si zopakujeme dnešnú lekciu. Pospájame si. Prvá lekcia je pospájať, prvá úloha. Rímskych bohov s gréckymi. Máte na jednej strane Jupitera, Minervu, Neptúna, Junonu a Marsa. A na druhej strane máte gréckych bohov Héru, Poseidona, Zeusa, Aténu aj Aresa. S kým spojíme Jupitera? Spojíme ho so Zeusom. Áno, Jupiter a Zeus, oni boli najvyšší bohovia, vrcholní bohovia. Minerva bola bohyňa čoho? Bola bohyňa múdrosti. Rovnako ako grécka bohyňa Aténa. Čoho bol boh Neptún? Neptún bol boh morí. Rovnako ako grécky boh Poseidon. Rímska bohyňa Junóna bola manželkou Jupitera, tak je. Bola ochrankyňou žien a manželstva, rovnako ako grécka bohyňa Héra. Aj nakoniec dali ich vedľa seba rímske boha vojny Marsa a gréckého boha vojny Áresa. Druhá úloha. Vysvetlíte nasledujúce pojmy. Pantheon, Evangelium, Insuli a Termi. Čo bol Pantheon a čo je vlastne ešte stále? Dnes už však múzeum a vtedy bol Pantheon chrám venovaný všetkým bohom. Čo sú to evanjelia? Áno, evanjelia sú knihy, ktoré napísali apoštoli a v ktorých je opísaný život Ježiša Krista. Insuly. Tak je, insuly sú tie poschodové budovy na prízemí, príznačné pre napríklad samotné mesto Rím, na prízemí, ktorých boli obchody a remeselnícke dielne. Ďalší termín, ktorý si pripomenieme, sú termy. Čo boli termy? Termy boli kúpele. Kto boli najznámejší básnici v období Augusta? Sú traja, pokúste sa. Správne. Vergílie, Ovídie a Horácie. Čo sa udialo v Pompejach? To samozrejme, že zapamätali ste si. Bolo to teraz posledné, čo sme spracovali. Pompeje bolo antické rímske mesto, ktoré zahrábala sopka Vezúv. Kto boli apoštoli? Máte tu tri ponúknuté odpovede. Rímski vojaci, Ježišovi učeníci alebo židovskí kňazi. Pod ktorým písmenkom je správna odpoveď? Tak je pod písmenkom B. Ježiš, apoštoli boli Ježišovi učeníci. Ďakujem za pozornosť. Zostaňte doma do nášho následovného stretnutia. Dovidenia.